počúvajte v televíznych novinách. Stalo sa v Brookhavene a jeden človek vybuchol banku. Stalo sa toto. Nie tuto v Európe, ale inde. Ja neviem, strihať. Takže musíte vydržať, prosím, ľudia. Stalo sa to tuto v banke. Ukážeme vám teraz, jak sa to stalo. Zlodej išiel. Ja si musím vybrať ešte kartu. Nepodrazí z týchto sprostých. Či to nepasuje táto karta? Teraz akože sa to ukazuje, okej? Ľudia, jak sa to porazí asi. Toto? Toto čo nie? Ja som hlupák, ja neviem. Som bez mozek. Super. Internet. OK, takže toto sa prepínalo. No tak čaute. Budeme na budúce pokračovanie.